Nachádzame sa v galérii Kolomana Sokola, ktorú spravuje dlhodobo Liptovská galéria Petra Michala Bohuňa v Liptovskom Mikuláši. Táto galéria je pomenovaná po veľmi významnom až zakladateľskom výtvarníkovi, zakladateľ modernej slovenskej grafiky Koloman Sokol, ktorý tu má stálu expozíciu dlhodobú. Ja som zostavila veľkú výstavu Súčasná česká a slovenská serigrafia zo zbierok Ostravskej fakulty výtvarných umení, ktorá zbiera európsku a postupne aj svetovú súčasnú sieťotlač od roku 1995. Doteraz nadobudli vyše 500 kusov grafiky. Treba azda na úvod pripomenúť, že s touto myšlienkou založenia tejto unikátnej zbierky prišiel významný československý výtvarník Eduard Dovčáček, ktorého diela sú zastúpené aj v tejto expozícii. Postupne rokmi pokračujú v tejto činnosti jeho kolegovia Marek Sibinský, najmä Zbigněk Janáček a slovenská umelkyňa, ktorá tam pôsobí, Andrea Uvačiková. Diela všetkých sú zastúpené na tejto výstave, ktorá rozsahom počíta okolo 62 diel od 57 autorov, z nich 12 sú slovenské umelkyne a slovenskí umelci. Ich diela vznikali priamo v Ostrave, kedy každoročne v letných mesiacoch katedra kresby a grafiky poriada medzinárodné sympózium pod skratkou dnes už veľmi známou značkou ISO. Táto výstava vznikla aj vďaka kvalite produkcie a dramaturgie Liptovskej galérie, ktorá v minulý rok získala na tento projekt pomerne veľký medzinárodný grant z projektu Interreg a počíta nielen s touto výstavou a publikáciou, ale aj s veľkou výstavou Album 76, ktorá aktuálne prebieha v Ostrave. Poďme sa pozrieť na túto výstavu tak bližšie. Stretneme tu autorov a autorky troch generácií, čo je tiež výnimočné, najmä pre znalcov umenia a grafiky, porovnávať, ako tieto tri generácie pristupovali ku grafickej tvorbe a ako pracujú so samotnou technikou sieťotlače. Najstaršiu generáciu tu reprezentujú už spomínaný Eduard Dovčáček, veľká to postava československého informelu a letrizmu. Z ďalších napríklad Ivo Halberštát, ktorý rozvíja takú tú naivnú, inzitnú, vtipnú až grotesknú tvorbu. Zo slovenských autorov tejto najstaršej generácie je to dnes už legendárny Rudolf Sikora, ktorý začal sieťotlač používať počas normalizácie ako takú alternatívnu fotografickú techniku. Tú strednú generáciu, ktorú môžeme zaradiť do obdobia postmoderny, ktorá začínala vo svojej tvorbe v polovici 80. rokov, teda pred novembrovou revolúciou, a také zlaté časy, taký vrchol svojej tvorby prežívala v 90. rokoch. Je tu napríklad Daniel Balaban, Petr Nikl, Bedřich Kocman a ďalšie osobnosti tej strednej generácie. Keď si prezrieme výstavu, môžeme vidieť viacero tendencií, ktoré sa tu prezentujú a ktoré reprezentujú to súčasné výtvarné umenie. Je to napríklad postabstraktná tendencia, pričom vieme, že vlastne abstraktné a neoabstraktné umenie sa vyvíjalo v takých dvoch fázach a zdalo sa, že je jazykovo, vizuálne vyčerpané. Ako vidíme aj v tvorbe mladších autorov, ale aj tých najmladších, stále ich táto tendencia pokúša a hľadajú prostredníctvom tejto špecifickej techniky
nové cesty k jej vyjadreniu. Tu na výstave uvidíme najmä také op-artové tendencie alebo geometriu, ktorá je narúšaná nejakou energiou zvonku. Zaujímavé sú veľmi aj také sociálne témy, ktoré narážajú na vlastne problémy súčasnej doby v takom globálnom aspekte. Sú to ekologické témy, ukazujú perspektívu akéhosi nového pohybu, vlastne putovania národov po našej planéte. Sú to ale aj aktuálne témy vojny na Ukrajine a ďalších konfliktov, ktoré neustále narastajú vo svete a avizujú akúsi pohromu, tretiu svetovú vojnu alebo niečo podobné. Sú nahliadané tieto témy citlivým okom umelcov, výtvarníkov cez také osobné príbehy, ktoré tu uvidíme. Ďalšou z tendencií je tzv. Autobiografická tvorba, kde viacerí umelci pracujú so spomienkami na detstvo, aktuálnym stavom svojej osobnosti, krízami, či už v láske, v spoločnosti, v rodine a podobne. Nájdu sa tu aj také subkultúrne prejavy, najmä v tvorbe mladých umelcov, inšpirovaných napríklad graffiti, ale aj inými subkultúrnymi prejavmi, ktoré kolujú internetom. A veľmi zaujímavou je napríklad téma zobrazovania príbehov, ktoré súvisia so samotnou serigrafiou, čiže analýza tejto techniky a technológie, ale napríklad aj dotyk vizuálneho umenia a hudby, čiže taká interdisciplinárna poloha tvorby. Určite nás zaujímu nielen autorské výpovede, ale aj prístupy k samotnej technike. Sieťotlač sme dlhodobo vnímali, ale aj súčasná mladá generácia ju vníma skôr ako dizajnovú priemyselnú techniku, ktorá je v posledných rokoch veľmi populárna na rôznych predmetoch dennej spotreby alebo dizajn, móda, interiéry a podobne. A práve v umeleckej reči, v umeleckom prejave ju môžeme vnímať cez viaceré postupy. Napríklad takým štandardným alebo obľúbeným je technika sútlače, kde sa vytvorí viacero matríc, či už je to fotografický podklad alebo aj podklad klasickej grafiky, alebo len šrafovaný podklad s využitím štruktúry sita. Čiže je to sútlač viacerých vrstiev a rovín, kedy je jedno dielo pretláčané cez druhé. Ďalšia taká metóda je využitia kresby, respektíve štecovej maľby, kde sa lakonicky priamo na sito kreslí alebo maluje. Ďalšia z takých experimentálnych metód je použitie vlastných techník, vlastných valcov, vlastných matríc, ktoré sú rôzne ukladané na sito. Prípadne sa experimentuje so svetlom, so zdrojom svetla, ktoré je tu veľmi dôležité. Čo je možno na škodu veci alebo istým mínusom, keď spomíname tú technológiu a autorské postupy, je, že sú tu len 2D práce, čiže klasické grafické listy, na aké sme zvyknutí, že autori nešli vlastne do takej objektovej 3D tvorby. Myslím si, že táto technika samozrejme je použiteľná ako v maľbe, tak aj v 3D médiách. Takže to vidím ako takú novú možno perspektívu, vrátanie väčších grafických inštalácií. To ostravské pracovisko je skutočne prestížne, mala som možnosť ho navštíviť. Sú to veľké serigrafické dielne, každým rokom inovované, doplňané o najnovšie prístroje. Čiže perspektíva tejto zbierky je naozaj veľkolepá a
a poprvýkrát sa predstavuje v takomto rozsahu s kurátorským výberom na Slovensku.